Brinzové halušky. Presne to jedlo, ktorého príprava dokáže rozhádať pol republiky. Takto ich robím ja a takto mi chutia najviac. A ak chceš, tak sa inšpiruj. V Lidli som kúpil zemiaky z Kráľovej Prisenci, slaninu z Dunajskej Stredy, brinzu zo Zvolenskej Slatiny a polohrubú múku. Poďme na to. Začni slaninou. Odrež kožu a nakráj ju na kocky. Daj ju na studenú panvicu a pomaly ju vyškvar a odstav. Teraz si postav na sporak hrniec s vodou a takým ti zovrie, očisti si zemiaky a nastrúhaj si ich úplne najemno. Teraz k nim pridaj polohrubú múku. Pomer veľmi závisí od obsahu vody v zemiakoch, ale orientačne sa mi osvedčil pomer 4 diely zemiakov na 1 diel múky. Hotové cesto by ti malo takto pekne padnúť z varešky. Čo sa týka brinze, tak ja dávam bohato, 1 kocku na 1 porciu. Pridaj na beračku vody z halušiek, 4 lyžice vytopenej masti a všetko spolu premiešaj. Do zovretej osolenej vody nahaď cez sitko halušky, ktoré premiešaj. Nechaj ich po vyplávaní ešte 30 sekúnd vo vode a pridaj ich rovno k brinzi. Už len dôkladne premiešaj a máš hotovo.